Aforizmus je text, ktorý sa môže tou vizualizáciou a typografickou úpravou možno trošku zmeniť zmysel, ale snažil som sa vždy zvýrazniť zmysel, alebo zase niekedy, aby tá pointa sa musela hľadať a o to bola prekvapujúcejšia. Všetky tieto kompozície Tomáš videl, takže sú autorizované. Okrem toho druhého plagátiku, ktorý si robil Jajkeleho a Sáru, to už Jan Tomáš nevidel. To je vďaka tebe, pretože si mala takú pocit že ľudia potrebujú Jajkeleho a Sáru vidieť, aby vedeli, že naozaj existovali. Tak to bola posledná vec, ktorú som robil a tu je prvý raz. Tá nikdy na žiadnom Facebooku nebola, takže to je. A keby ste vedeli prípadne o nejakom mieste, ktoré by malo záujem o túto výstavu, tak radi ju posunieme ďalej aj s láskavým súhlasom rodiny Tomáša Janovica. Teraz by som poprosila... Aby som odišiel. Môžeš tu kľudne zostať, ale... Ďakujeme pekne. Ešte chvíľku budeme hovoriť o Tomášovi, ešte o Tomášovi budeme hovoriť, lebo by som ti chcela dať slovo k Tomášovi. Už? Áno. No, o Tomášovi Janovicovi sa nepatrí hovoriť dlho. Som ho zažil. A kto vie, že podstatou aforizmu je okrem metaforickosti, princíp paradoxu a stručnosti a aj tip, tak vie aj to, že Tomáš sa s tomu nikdy nesprávne veril ani pri verejných vystúpeniach. Veľakrát som... Aj v súkromí. Aj v súkromí, áno. Veľakrát som mal to šťastie zažiť, či už teda pri súkromných stretnutiach, alebo aj pri oficiálnych príležitostiach odolal. Málo kedy išiel nad rámec aforizmu. Takže klobúk dolu, lebo bol naozaj dôsledný a koncízny aj v tomto. A vždy to boli aforizmy, ktoré aj keď prišli unáháňaní, unavení, rozptýlení, rozčúlení, neviem čo, presne urobiť to, čo aforizmus urobiť má. Zasvietili, zazvonili tam, kde zazvoniť mali. A toto je geniálne. Ja som to videl v internetovej prezentácii, takže nemyslíte si, len tak do vetra hovorím, pretože mi to poslali. Boli takí láskaví naši priatelia, avšak aj som si to pozrel a mám aj tie PF-ky. Mal som tú čest byť v adresári tých, ktorí ste posielali tieto PF-ky. Takže nesmierne sa tomu teším a teda, aby som sa úplne nesprávne veril tomu, Tomášovi Janovicovi vďačím za veľa nielen ako mladší kolega, ktorý síce pracuje trošku inak so slovom ako on, nie tak striedmo, ale aj ako otec. Jeho drevený tato stal na začiatku záujmu našej dcery o literatúru. A dnes už je z nej človek, ktorý hlavne detskú literatúru nielenže pozná a miluje, ale dobre s ňou aj pracuje a prekladajú zo severských jazykov do slovenčiny. A veru, ten drevený tato, tá knižka ešte u nás existuje stále. No a nakoniec by som si povedal toľko, že nemá to síce eleganciu Tomášovho aforizmu, ale on by sa láskavo usmial po ten svoj mohutný fús a niečo by povedal, že smutných nás nedostanú a veselí sa nedáme. Super. Na to som sa smiala, keď si hovoril. Som si spomenula na neuveriteľnú príhodu, pretože jedno z povolaní Silva Lavríka bol riaditeľ Rádia Devín, môj nadriadený a kolega zároveň. A my sme raz robili prenos z Kremnice. Pamätáš tú krásnu story z kremnických gagov a boli sme tam pozvaní na besedu. A bol tam František, Tomáš a ja. A Tomáš sa v priamom prenose okolo obeda, po obede o 2:00, na kultúrnom rádiu Devín sa tak rozohnil, že v tom živom vysielaní použil vulgarizmus ako súčasť jedného aforizmu. Ja som zozelenila, skoro som tam omdlela. Zodpovedná redaktorka. Ja som bola zodpovedná redaktorka zároveň, ale som si hovorila, vedľa mňa sedí riaditeľ Rádia Devín a tak som sa na neho taká zelená pozrela a on mi hovorí, že
kľud, keby dačo, ja to vybavím. A odtedy ten pocit, že sme čakali, že či z toho bude, lebo viete, ako je to, vulgarizmus sa nesmie vôbec použiť a keby tak po 22. hodine, nie cez obed v živom vysielaní. A keď som potom hovorila Tomášovi, tak on tak klasicky tomášovsky, že zase som robil prúsor. Ako vždy. Tak ale ešte k niečo Tomášovi. Veľa by som mal hovoriť. Ale k tomuto, pokiaľ si pamätám, tak dopadlo to tak dobre, že to bol najlepší program na Silvestra. Hej, len tedy už ho vysielali po 20. Áno, to bolo, to sa veľmi vydarilo. Tá živá nahrávka z tej Krenice. Mám niečo povedať? Povedz a potom ťa poprosím. Potom už odídem, dobre. No, pripomeniem ešte Táňu, ktorá je naozaj doktorka. A nie všetky aforizmy Tomáš publikoval a tento bol príliš osobný, takže ho nepublikoval a navyše by ho bolo treba vysvetľovať. Takže ako spomienka na Táňu ho tu poviem. Mladá rodina mala finančné problémy a v nedeľu pri obede chceli poprosiť Tomáša, čiže vlastne otca a svokra, že či by im nejak nepomohol. A Tomáš vedel, že ona je taká dobrosrdečná, že od cigáňov nikdy nič nezoberie a tak ďalej. A tak pri tom obede povedal, že dcéra moja, od cigáňa nezoberieš a od žida pýtaš? Toto sa stalo naozaj legendárnym Takže to je pripomienka Tány, ktorá neprišla, lebo keby tu bola, asi by som to nehovoril. Takže ja už idem. Takže ďakujeme, nech sa páči. Tak a teraz mi dovolite, Tomáš bude určite počúvať, inak dnes je Tomáša. Fakt? Áno, takže aj to bola taká milá náhoda, ešte dovolte, aby som zagratulovala pánovi kameramanovi Tomášovi Brančanovi, všetko najlepšie. Náš dnešný hosť, som spomínala, že spisovateľ, publicista, divadelný režisér, redaktor, strašne veľa aktivít. Spoznali sme sa ako kolegovia, predtým som ho poznala ako spisovateľa. Spolu sme dokonca aj pripravovali nejaké veci, písali sme taký komiks rozhlasový spolu. Aj novinový, covidový, áno. Teraz ako prebehnem trošičku Silvov život, pretože má tam také obdobie, ktoré ma samozrejme najviac zaujalo, pretože si ho nazval, alebo nejaký redaktor nazval Londonovské striedanie zamestnaní. Tak k tomu by sme sa vrátili. Silvo sa narodil v Spiskom Štiavniku. Dneska som si pozerala stránky tejto obce, je to jedna z najkultivovanejšie urobených. Máš v tom prsty? Aha. Tak zľahka konzultoval som. Lebo vynikajúco urobený, kliknite si na to, dokonca je tam zoznam priezvisk mien, teda, ktorí kedy v Štiavniku od prvej zmienky boli. Hľadala som Lavrík, nebol tam. Je tam v inom zápise, ale to je zložité, nie je to vysvetľovať. A je to možné preto, lebo v dedine bol cisterciánsky kláštor. Tí cisterciánski mnísi, ktorí boli dobrí hospodári, sa zobrali, išli na územie dnešnej Ukrajiny a tam kúpili celú nevoľnícku dedinu a presídlili ju na Spiš. Takže preto to tam takto pekne je. A z našej dediny pochádza aj historik Spiša, Ján Vencko, môj prastriko. A on to všetko pekne spracoval a všetko len nádherne zaznamenávané od počasia cez to, čo siali, sadili, hospodársky rozvoj, také kuriozity, že v auguste zamrzli na holi, lebo to je pod Kráľovou horou zase, pastieri aj so stádom koní, lebo iné leto vyschli studne a stromy na korení vzblkli.
kobylky, no suchá, horúč, všetko možno tam bolo zaznamenané. To, čo odtiaľ stihol vypísať ten Ján Vencko z tých archívov, to sa zachovalo. A to ostatné komunisti v 50. nakopu a spálili. A to znamená, že vy naozaj tak dlhodobo ste z toho lokality? Áno. Môj brat to vyskúmal a ja teda, tam je meno Hudzik a Chovan a Javorský a teda to tam sa potom modifikovalo. A z maminej strany? Z oboch strán, aj z otcovej, aj z maminej strany. Možno preto aj ten záujem a ten spíš. Áno, určite áno, ale to tak jedno s druhým to. Najskôr to bolo také veľmi platonické, ale keď som sa zahlbil do toho štúdia, tak to je prosto vzrušujúce, fascinujúce. To je podobne ako tento priestor multikultúrne, multietnické. Dlhodobo a išli fakt tadiaľ dejiny krížom, krážom, takže... Iglo i Fiu. Iglo je teda, však vy viete, Spišská Nová Ves dnes. Na gymnázium si chodil do Popradu a potom v Prešove si urobil slovenčinu, teda na pedagogickej fakulte odbor slovenčina, výtvarná výchova. A ako sa tam pripletla tá angličtina? To bolo tak, že ja som študoval ešte za hlbokého socializmu na vysokej škole, v 87. som končil a vtedy ešte vysokoškoláci... Bože, aké decko. To sa mi už málo kedy stáva, že som medzi mladšími účastníkmi podujatia. No ale chlapci chodili na vojenskú katedru. Starší si možno pamätajú. V 3. a 4. ročníku raz do týždňa. A potom ako úľava budúce dôstojnícke kádre išli na vojenskú základnú službu povinnú, prezenčnú. Nie na 2 roky, ale na 1 rok. Ale ja som sa nechal vyhodiť z vojenskej katedry, lebo som to proste zachladená puberta, neustál som to. A tak som chcel ísť na 2 roky. A keďže som sa na tej vojne hodil, tak som sa prihlásil na angličtinu. Aby som mal zámier odchádzať z kasárny. Aha, super. No a potom po absolvovaní... Teda bola to konkrétne angličtina, filozofia. Ako kombinácia. A to si normálne absolvoval? Hej, ale... Aj s papírom? Áno, ale ja to veľmi nepočítam, lebo vlastne začal som v 88. A po 89. to tak sa tam transformovalo, vlastne nám to dali tak, že choďte už nám to tu komplikujete, diaľkoví študenti. Nevedeli, čo znamená, som bol diaľkový študent. No a tak síce mám papier, ale... No, čo vieš, anglicky nie je dôležité. No, tak potom si ešte ku všetkému vyštudoval divadelnú réžiu na Vysokej škole muzických umení, kde si urobil aj rigoróznu prácu, že si vlastne doktor. Dentista. A na druhej strane... Štípali zubami. Na druhej strane, ako si napísal vo svojich fejtónoch, písal si relatívne dosť neskoro si začal písať na vysokej škole a potom to ale už išlo. Silvo má doteraz, ako som to správne spočítala, okolo 20 prós. Je to možné. Divadelné hry za 5 svojich textov bol nominovaný do finále Anasoft Litery. Jedna dokonca, táto posledná barónka získala aj divácku cenu. Anasoft. Čitateľskú. Divácku, bože. Čitateľskú cenu Anasoft Litera. Okrem toho píše pod dámskym pseudonymom. To hovoríš ty. Aj Breman bol Mária. To je pravda. Ariel, keď Tak vieš. pod dnešným pseudonymom, tak dobre, pod pseudonymom Hana, rozprávky pre deti. A to je praktický dôvod, aby som odlišil tvorbu pre dospelých od tvorby pre deti, lebo už len z toho, čo vymenúvávaš, to vyzerá podozrivo, že čo tento šarlatán do všetkého sám mieša. Je divadelný režisér, získal množstvo ocenení, napríklad cenu Alfreda Radoka za najlepšiu divadelnú hru. Vynechala som nejaké, no vrátime sa k tomu londonovskému Ja si najviac vážim cenu Jana Johannidesa. Cena Jana Johannidesa. To sa priznám. A na Filipínach sme získali Zlatý kokos s divadelnou inscenáciou. Mám ho doma, takýto veľký asi. Nie je celkom zlatý, ale leskne sa.
Ale veľmi si to vážim, lebo to bol festival tichomorských divadiel a v Osti. A my sme tam tú cenu získali a teda popri nás tam hral Wilsonov Living Theatre. Takže to si vážim. No, ale tak vráťme sa k tomu, čo si nazval vo svojom životopise striedanie povolaní londonové obdobie. Aké boli? To je fascinujúce. Boli pestré. Ja som chlapec z dediny a k niektorým som sa dostal celkom spontánne a prirodzene, lebo to prosto vyplynulo. My sme mali hospodárstvo, ale no pásol som jalovice na Kráľovej holi napríklad, robil som s koní v lese, na bytunku som brigádoval, vyrábal som pásce na myši, plotníka som robil na Dunajci. No, to som robil plotníka na Dunajci, celé jedno leto. To som bol najbohatší muž, lebo to bolo ešte za socializmu. A turisti, prosto sú turisti. A na tú ploť sa oficiálne mohlo zobrať 12 ľudí. Ale prosto škôra bola taká, že do vedľajšej dediny, no a uviezla 30. No tak, dobre, tak 28 sme zobrali, aby sme nepreháňali. Na tých 12 nám to všetko do vreca. No ale my sme to všetko tam prehajdákali na kolotočoch a v krčme a tak mladí sme boli. Ale nikdy som nemal také vrecká plné peňazí ako toto leto. Tak mám aj tu A mohli by sme teraz už, zabudla som na niečo dôležité, že v tom trojuholníku východ, Bratislava, sú ešte Bánovce nad Bebrou, veľmi dôležitá súčasť tvojho života, kam si sa priženil. Áno. Kde teda máš dve deti? No tak oni tam už nie sú, oni sú v Bratislave. Deti, no. Deti, mladí ľudia, dodám dospelý syn, mladší, ten má už aj rodinu. A dcera, ako sme hovorili, tá sa venuje literatúre a zamestnaná aj v knižnici, v Mestskej bratislavskej knižnici. Takže asi nie je grafik. Aby sme ju chceli pozvať, keď budeme hovoriť o škandinavistike. Pozrite, budem hrdý, lebo určite vám to nespravím. Takže mohli by sme na tých 7 krás, tvojich 7 krás literatúry. Poďme na to? Poďme na to. Napísal, lebo si hovoril, že si smedný. A ešte manželku musíme spomenúť pre poriadok. Pre poriadok. Lebo ona má na svedomí, že som v Bánovciach, čo je ďalší významný inšpiračný zdroj môjho písania. By sme mali spomenúť šachy. No, veď asi sa k tomu dostaneme spontánne. Ona je rodená Bánovčanka, my sme spolužiaci z vysokej školy. A je to vynikajúca učiteľka slovenčiny a výtvarnej výchovy. A nešetrí sa, trochu som ju hrešil, lebo príde domov, vyflusnutá, vyšťavená, trochu si zdriemne a potom robí celý večer. A to je zo stresu. Prosto to nie je žiadny reálny kašel, to prosto potláča kadečo. A máme taký klub olympijských beznádejí. S kamarátmi plávame a bicyklujeme a jeho členmi sú aj kamaráti doktori. Jeden teda náš, spoločný Martin. Tak som ju vyšikoval k nemu a práve dnes si išla po výsledky. Tak som mu pošepol, akú má diagnózu. A čo si mu pošepol? Počkaj, aby som to nepoplietol, lebo to som pri plávaní dnes ráno vymyslel. Prokrastinatívna pseudohypochondria. Lebo ona nie je rada chorá, ale ešte menej rada sa lieči. Takže ona tak bude unavená, boli, pich a nič neurobí. Prokrastinatívna pseudohypochondria. No neviem, či by ho to moc potešilo, že takto si na ňu tu pospomínal. Ja som jej to povedal. Je dobre. Ale možno, že tie Bánovce by sme mali kvôli tomu spomenúť, že Silvo je autorom tzv. Dokurománov, ako ich sám nazýva. To je tá posledná baronka. Je posledná vlastne kniha, predposledná, lebo posledné sú tieto eseje o Margite Cobelovej. Nie hneteri, ale tete Ladislava Medňanská. Neter. Ona je neter. Áno, ona je neterou Ladislava Medňanského. A Minka Cobelová
bola na prelome 19. a 20. storočia pomerne rešpektovaná, uznávaná poetka, píšuca po maďarsky. Ona bývala, a teraz ak sa to je v Arade tuším, tam žili. A pretože v jej osude sú vlastne osudy 20. storočia, tak Silvo poňal ten román o nej naozaj ako súbor dokumentov, ktoré miestami spracoval, ako uznal za vhodné, ale sú tam aj skutočné dokumenty, skutočné historické udalosti zachytené. A keď to človek číta, tak je mu zároveň smutno, strašne smutno z toho, ako sme to 20. storočie pokazili, ale zároveň je v tom trošku nádeje, že to dobré, tá dobrá krv sa nestratila. Že zostala, aj keď povedzme, že bola ona bezdetná, že konkrétne, ale to aristokratické niekde ešte hádam medzi nami zostalo. A naozaj zo srdca odporúčam prečítať si, máme aj v knižnici túto knihu Posledná barónka. Je to zároveň veľmi krásne, veľmi smutné a veľmi poučné čítanie o tom, že to Slovensko má, že sme neboli nejaký ostrov, že sme žili v tomto prostredí, aké vzájomné vzťahy boli. A toto je krásne. Ešte predtým, predchádzajúci dokuromán sú Nedeľné šachisty som. A kvôli tomu sú tie Vánoce dôležité, pretože tak ako z toho rodiska sú tie strážky, tak celoživotné, vlastne takmer celoživotné pôsobenie v tých Vánociach je ten Som tam dlhšie, ako tam bol Tiso. A vlastne dlhšie, ako si bol na Spiši. No jasne. No. Dá. A to je zaujímavé, ako to miesto na teba pôsobí, ale teda určite sa k tomuto vrátime, takže už nebudem prerušovať. Musíme prerušovať, Tvojich 7 krásov. Ja mám len jednoduché odpovede nachystané. Dobre, takže prvá krása literatúry, čo je pre teba? Ja som ešte teda tá generácia, ktorá naozaj cestovala, snívala, túžila cez písané slovo. Áno, boli tam aj rozhlasové hry pre deti a mládež, sobotu popoludní, ale aj to boli z 80% len spracované literárne podnety a opäť to bolo slovo. Takže pre mňa prvá a hlavná krása literatúry, v tomto prípade beletristickej, je jej schopnosť naštartovať tú bohatú predstavivosť, ktorá naozaj v závislosti od energie, ktorú toho vložíme, od našej povahy, od nášho naturelu, je nezastaviteľná, keď sa už raz rozbehne. Jedna z prvých kníh, nie úplne prvých, ale také, ktoré mi utkveli, bol preklad holandského príbehu o dievčatku, ktoré prštekom zahatalo hrázu, aby nepraskla a more sa nevlialo do mestečka. Volala sa Strieborné korčule, táto kniha. A to som neskôr zistil. Áno, to je veľká klasika holandská. Ak som tú knihu nečítal po sebe hneď 20 krát, čo mi bolo strašne ľúto, tak ani raz ako dieťa. Takto som ja pristupoval vlastne k všetkým knihám. Hltal som, čo sa dalo. Miestna ľudová knižnica mala otvorené útorok a piatok. Dovolené bolo zobrať si 3 knihy na jeden raz. Ja som mal výnimku, smel som 5. Ja som od útorka do piatka a od nedele do útorka, cez víkend 7 som ja som ich prečítal. Prosto, ja nevravím, že s porozumením, to neviem, ale teda ten potenciál literatúry jednoducho má preniesť. A teraz na nesprávnej strane plota sme žili všetci. Slobodne. Viem, že potom k tomu pribudlo nadšenie z aj faktografickej literatúry. A napríklad Vojtech Zamarovský a jeho, a to už môžem, lebo to už to je beletria, to je literatúra faktu vlastne, hoci teda naozaj poňatá tak
slobodne, pokiaľ ide o štýl. A to už máme druhú krásu. No to by som tak, keby si to mohla započítať, aby som príliš zle neunavoval. Tak či už antika, alebo potom k tomu pribudli renesanční umelci, potom impresionisti. To bolo pre mňa výrečnejšie než zemepis, pokiaľ ide o spoznávanie sveta. Nehovoriac samozrejme o cestovateľských románoch, alebo teda cestopisoch ako takých, od púšťov a pralesom, čo bola vyslovená beletria, to sa prosto všetko prelínalo. Takže... Majovky ťa ešte zasiahli? Ale pravda, že no jasné, to je ďalší vesmír. A tu si bol veľký. Ale čo vy? Teda malý, bože, už... Čeniska som bol, milý si. Silvo je 60-ka, o 10 rokov od nás má. 60. To nie je zase až tak veľa. No dobré, ale No, my sme mali 12, ty si musel ešte 6 ročný vtedy, keď prišla základná vlna Vinetua. No, v druhej, tretej triede som to už čítal. Dobre. Určite áno. No ale prerušila som ťa pri literatúre faktov. No a tu sa ukazuje, že jednoducho a tu je tretia krása literatúry, že to človeka učí orientovať sa nielen v priestore, čase, takom historickom a v priestore zemepisnom, ale aj tých vnútorných, skrytých vzťahov, že literatúra učí človeka myslieť. Prosto musíš si urobiť poriadok a musíš si v hlave nakresliť mapu príbehu, miesto činu, keďže by sme či hovorili o kriminálke, keď som napríklad písal tie Nedele šachy s Tisom, tak som si nakreslil mapu historických Bánoviec, aby som si vyrátal, že koľko trvá cesta z fary do kostola, z kostola do lekárne Balibovcov. A potom som mal to šťastie, že som sa zoznámil s nesmierne vzácnym človekom Danielou Muranovou, ktorá tam aj vyrobila nádherné historické mapy do tej knižky. Na tých predsádkach sú historické mapy dnes už neexistujúcich Bánoviec. A tam je veľmi výpovedné napríklad to, ako sa ulice volali v 30. rokoch a ako sa volali v 40. rokoch. A potom 50. A potom ďalej, samozrejme ďalšie premeny. Štvrtá krása literatúry je, že nám... Ale Silvo, čak hneď budeme pri 7. No, to sa vrátim k tomu otázku. Ako sa volali Vánoce v 40? Vánoce sú volali Vánoce. Ulice Vánoce. Ulice. Vánoce. Vila Ben bol prvý historický zápis, 1223, tuším, ak sa nemýlim. A potom Bán, to boli len fonetické verzie Bánoviec. A vieme, z čoho to pochádza? Od Bána? Naozaj? Tam bol aj sídlo Banátu. Uh-huh. Ale myslím si, že na podstatné je tá Bebrava. No to je taká malá riečka, ja som čakala, že to bude Dunaj 2. Vieš čo, ale vieš čo je malé? Lebo 2/3 z nej sú v rúrach a zásobujú Nitru pitnou vodou. Oni idú z tých kopcov, strážovských vrchov nad Bánovcami. Naozaj to nie je také, že povesť. Po 50 rokov nadchali 2/3 Bebravy do rúr a odišla. No. Zostali sme pri myslení. Že literatúra No a už teda učí človeka myslieť, v príčinných súvislostiach vnímať svet. No a až donedávna to boli prosto to, čo sú dnes úložiská a aj cloudy. Prosto celá naša kultúrna a historická pamäť je uložená v písanom slove. A podstatná časť toho, čím my sa potrebujeme vyrovnať nielen vo vecnej rovine, ale aj v hodnotovej, postojovej. To znamená tá emóciu vyvolávajúca nadstavba alebo základňa, tak tá je zase doménou beletrie, od poézie až po drámu. A myslím si, že historická pamäť bez hodnotového postoja, bez akejsi osobnej a osobnostnej zaangažovanosti je nám na nič. Pretože to sú potom len holé dátumy, udalosti a zredukuje sa to na veľké dejiny veľkých udalostí, ale mňa zaujímajú tie dejiny každodennosti. A
A na to nemá čas ani film, ani divadlo, to vôbec nie. To sa môže diať len v literatúre. Tu je taký paradox napríklad, že literatúra má s rozhlasovou tvorbou spoločné to, že človek potrebuje a chce byť pri jej prijímaní sám nerušený alebo v úzkom kruhu ľudí, že nepotrebuje ako keby nutne tú socializáciu, už keď sa rozprávame o literatúre, do kina radi ideme a tak ďalej, potrebujeme sa na ňu sústrediť, ale necítime sa osamení. Ako keby je to naozaj, keď sme stáli pred nejakými tými dverami do 13. komnaty, alebo teda dverami, ktoré vedú do záhrady plnej zázrakov, čosi podobného. Takže toto všetko je pre mňa taký komplex pôvabov, ktoré obcovanie s literatúrou pre mňa znamená. No a potom, a teraz sa dostávame do tej polohy už nie prijímania literatúry, ale aj tvorby, tak tu je pre mňa najvzrušujúcejšie to dobrodružstvo myslenia. Prosto z toho trilióna možností, ktoré sa človeku takto pchajú do hlavy, niekde odrazu v jednom čase, v jednej chvíli, v jednej sekunde, sa ona tak pekne poskladá do vety odstavca celého textu a cez ten osobný autentický prežitok toho dobrodružstva myslenia, ak má autor to šťastie, že sa to vydarí a nájde si to svojho čitateľa, tak sa to stane zase novým vesmírom, strojcom zmyslu ktorého je čitateľ, tak prijímateľ. Takže toto je pre mňa čosi ako klepsydra, ako tie presýpacie hodiny. A človek, ktorý je v kontakte s literatúrou, je tam tesne pri tom hrdle, kde to šuští, kde ten piesok, keď sa presýpa, neostáva tak pasívne len a furt, to otočíš a zastojí. Odkedy píšeš, inak vnímaš čítanú literatúru? Alebo odkedy, dajme tomu, odkedy už o tebe hovoria, že si spisovateľ, tak? Asi áno, podvedome áno. Podvedome áno, tam sú ešte horšie polohy. Čo si budeme hovoriť, keď nás pozvú do nejakej poroty, čítať práce nejaké, alebo posudzovať texty iných kolegyň a kolegov, redaktorovať a tak ďalej. Ale nerobím to rád. Nerobím to rád. Ja si rád doprajem zážitok čitateľský, čistý čitateľský zážitok. Len sa to stáva stále zriedkavejšie. McCormack ma teraz v poslednom čase oslovil a pre to zhľadnutko. Myslím, z toho, čo si môžem dovoliť čítať, takže pre radosť. A čítaš ešte pre radosť? Hej, bez toho to nejde. A nemáš taký ten posun, ako väčšina ľudí, ktorí prekročili istý vek, hovorí, že menej čítajú beletriu, viac čítajú literatúru faktu. Už si no tak tam. ja som tam už 20 rokov, keďže robím romány. No dobre. Tak ja som čítal enormné množstvo literatúry faktu, ale nie z donútenia, ale rád. Áno, rozumiem tomu, ale keď máš siahnuť po knihe, v sobota večer, nemáš nič rozpracované a povieš si, teraz si budem čítať pre radosť len tak. Beletria? Ja mám 8, 10, 15 kníh rozčítaných. Podľa konkrétnej nálady, podľa toho, čo som počúval predtým, čo som robil cez deň, na čo myslím, na čo sa chcem naladiť a tak ďalej. Ale nie je tam nejaký taký vypozorovateľný kľúč, že radšej fakty, alebo historické, alebo životopisné, alebo krimi. Nie.
keď sme prichádzali, tak sme si povedali, som hovorila Silovi, že ja patrím k ľuďom, ktorí si radšej 8-krát prečítajú knihu, ktorú poznajú, ako sa zoznamovať s novou knihou. Veľmi ťažko sa už zoznamujem s novými autormi a s novými knihami. Ako si na tom ty? Mne je ľúto vrácať sa k tomu, čo som už prečítal, lebo toľko je toho ešte neprečítaného a ja som strašne zvedavý človek. Vlastne som ešte nezrel, ale nemám problém odložiť knihu, keď ma po 20-30 stranách neosloví tak, keď tam neznášam preklad, ktorý sa podkýňa za originálom. Ja nemusím poznať jazyk originálu. Ale vycítime to. Ale prosto tá elegancia alebo tá úroveň myslenia autora, tam je prítomná aj v tom najskomolenejšom preklade, len ťa potom rozčuje, aký je tam medzi tým rozpor. A úplne pri niektorých prekladoch, keď nám človek ovláda ten jazyk, tak automaticky si hovorím, v origináli to bolo tak a ten nie dobrý prekladateľ to preložil. Ale nemusí byť, že niekedy to je naozaj že odflaknuté, alebo že nestačí. Nehľadá, ale inokedy, napríklad, ja viem po maďarsky len tak, že prosto ma nepredajú, hej, takže Lajoša Grendela som nebol schopný čítať v originále. A Vlachovského, jeho dvorného prekladateľa, si vážim ako človeka, ale ja som presvedčený, že v slovenskej literatúre urobil Vlachovský z Grendela o 20 rokov, 30-50 rokov staršieho autora, než on reálne bol svojim myslením. Napríklad. Chudák Vlachovský a Erkeňa prekladala, si z neho urobil skoro, že nie 19. storočie. Takže... To bola veľmi medvedia služba, teda tomuto Grendelovi to teda naozaj... Škoda. Čítala som ho v češtine a bolo mi to bližšie ako Lajoš preložený do slovenčiny. Ja som si ho potom čítal v polštine. Ale to už som mal toto podozrenie. To som sa ocitol na nejakom festivale, kde Grendel po polsku, skúsim. No tak potom prešli sme také tie základné krásy? Asi, hej. Na budúce, keby ste sa ma pýtali, poviem to isté, ale inak. Ja totiž to... Jak by som to povedal? Napríklad teraz dokončujem román, som to povedal aj do kamery komárnenskej televízie, ktorý sa bude už zrejme volať Predpoveď na zajtra. A tam riešim to, že či ešte krása má právo prevrávať k tomu, ako bude ľudstvo pokračovať. Príbeh sa začína v 2045 roku. Smutná dystopia? Verím, že nie. Nie. Je tam vo vyznení teda. Je tam samozrejme veľa toho. Začína sa v roku na jeseň, teda pred Vianocami 2020 príbeh. A ako rozprávanie sa začína v roku, kniha začína v roku 2045, ale príbeh začína v roku 2020. No a trápia sa postavy, lebo však nedáme bohatstvo na Slovensku. Máš aj konkrétne? No v Bratislave, áno, úplne presné ulice, ale aj na Islande, aj na Ukrajine. A ja milujem tú Haškovú vetu. Je dobré, když je človek přímo od niekud. Takže ja si neodpustím také tie, jak historické, tak topografické, tak aj... Chodíš po street view, keď píšeš? Väčšinou si to najskôr nažijem, a potom píšem. A robím si poznámky. Lebo väčšinou... Ja napríklad som mizerný turista. Koncept turistiky a hlavne masovej nie je veľmi, ale to nie je akože teraz, keď už sa Benátky zatvárajú pred turistami, to odjažívam. Ja si myslím, že turisti tak rozvláčia charakter krajiny, miesta na týchto pánkach, rozmenia na drobné a povynášajú dom. Ja by som zakázala. Takže ja rád cestujem, ale vždy musím mať pracovnú zámienku. Aj v Komárne som bol za každým len, keď som tu mal prácu, ale vždy som sem prišiel rád. Čo si to robil?
Tam dokonca tuším, nové 2 či 3 hry tu hrajú. Áno, hrali, áno, to viem. Hrali. Teda ja neviem, či hrajú. No neviem, už ja to nesledujem. Lebo keď sme sa do toho pustili, tak začala korona, tak sa to tak celé posúvalo, rozbilo. Bol som tuto pozvaný na besedu, už pred 15 rokmi dnes som sa dozvedel. A ja nemám encyklopedickú pamäť, skôr asociatívnu, ja by som si pospomínal. Určite som robil tvorivé dielne divadla pre deti, ešte v 90. rokoch. Lebo vtedy som sa venoval divadlu pre deti. Určite áno. Ja by som sa teraz chcela opýtať niekoľko vecí, ktoré, neviem, prečo sme sa tam nikdy nerozprávali, prečo sa musíme na verejnosti o tom rozprávať. Ako si na tom, toto je jedna z tém, ktoré mňa fascinujú, ako si na tom s vymýšľaním mien postav? U mňa je to nesmierne. To je veľká téma. To je veľká téma. Nevymýšľam si mená. Ja si ich požičiavam z reálu. Aj krstné meno spolu s priezviskom. Ale väčšinou to hodne skombinujem. Nepožičiavam si osudy ľudí, ktorí by potom sa v tom spoločili. On vlastne vykradol môj život. To nie. Poviem príklad. Pôvodne som teda učiteľ a na začiatku 90. rokov som v tých Bánovciach učil na základnej škole a mali sme žiaka, volajme ho Peter. No, inak bol to chalan, ktorý nahlásil ešte v Československu vtedy prvú bombu v škole. Kvôli diktátu. Fakt. Ale to bol zložitý rodinný portrét, otec, alkoholik a tak ďalej a tak ďalej. No ja som bol triedny. Tradičná slovenská rodina. Tak asi aj v Bulharsku sú aj Bahy, aj na Islande, vieš, koľko je takých? Tradičná rodina. Áno, tak. Samozrejme, že otec neprišiel ani na prvé vyzvanie do školy, ani na druhé, ani na tretie, lebo to už bolo také, že to bol jeden exces. Každý deň ten chalan niečo vyviedol. Inak skončil ako sískar a vrátil sa po tom, keď padol Mečiar, v Cínovej truhle z Kuby. Tam ho upratali, lebo sa podielal na únose Kovášovho syna. Super. No sú proto takéto príbehy šialené. No ale to bolo ešte vtedy siedmak a bolo treba nájsť jeho otca a doručiť mu predvolanie. A bývali v takom 9-poschodobom, volajú to Hviezdica, takom činžiaku, tak boli tak do stredu. A na jednom poschodí boli vždy 4 byty. No a ja som nevedel, na ktorom poschodí bývajú, tak som sa vyťahol, vyviezol na vrch a išiel som postupne dole. A prišiel som na jedno poschodie a teraz to k tým menám. Telesfor Halmo, Oskar Dovičin, Kvído Kipikaša, Dionys Šugo. Ja som išiel od tých dverách, už pri tých prvých som mal problém, sa nerehotať. Som si sadol na tie schody a plakal som od smiechu, plakal. Keď to bolo na 3. poschodí, tak keď som potom odchádzal zo školy celý doničený, tak som si vždy vyšliapal na to poschodie. Prečítal som si tieto 4 krásne. Niekto na nejakom bytovom podniku v tých Bánovciach musel byť strašne zlomyselný, že týchto 4, ale to boli vzácni ľudia. Potom som to zistil dodatočne. To boli prosto naozaj elegantní ľudia, ktorí jeden bol však bytového podniku, druhý toto, tretí tamto, prednosta kliniky. Takže sila mena je magická. Ja si nevymýšľam ani mená prírodných lokalít. Maximálne, že robím to, že teraz som to normálne tú mapu znejasňujem. A to znamená, že zoberiem kopec a posuniem na 30 km. A nechám to pod neho tiesť inú riečku, ale reálny kopec. No kto vymyslí také názvy ako Vtáči vršok, Panská Javorina, Udrina, Hadí vrch? To sú mená, ktoré sa vyskytujú v tomto románe. Nevymyslíš. No vymyslíš, ale bude z toho trčať tá konštrukcia o 100-200. Si spomínam, že na vysokej škole som chodila okolo menovky, ktorá ma fascinovala, Rómeo Kapusta.
To nevymyslíš. No neodvážiš takéto. To niečo bude. Stal sa symbolom Romeo Kapusta. Takže, Pána Bože, nech sa páči. ešte máme ja takto kuriózne, lebo vymysleli na schvál Patrik Haluška a dokonca Patrik vybavili si v Prahe ešte za totality, aby sa písalo CT, lebo maminka, ktorá rodila toho Patrika, bola zalúbená do krasokorčuliara Patrika Peru, francúzského krasokorčuliara, aj bol krásny, a ona silou mocou, tak si to vybavila, takže Patrik Haluška. No tak s tým Patrikom, zase starší si budú pamätať, v 60. rokoch bol Zimbabwe, alebo ja neviem kde, ľavicovo orientovaný osvietený diktátor Patrice Lumumba. A aby naši súdruhovia vyjadrili solidaritu alebo to v Etiópii, ja neviem kde prosto. V Kongu, ďakujem, nepamätám si to. No, tak ďakujem. No ale teda vypísali prémiu, že kto dá svojmu dieťaťu meno Patrice Lumumba, dostane 2000 korún alebo koľko. Ja poznám človeka, ktorý sa volá Patrik Lumumba Púčik. No. A kým je to chlapec ešte, tak sa ten pán má 70 rokov. No ja neviem, či je to pravda, ale hovorí sa, že na východe beha Milión rybán a Vinetu Lakatoš. U nás v dedine. Vy máte v dedine Vinetu Lakatoš? My sme mali, počkaj, Šoči sme mali. Aj rybana, určite. Rybana, no to tu nemôžem povedať, ešte rokov svoj. Ale za korunu, za skriňou, cez roku predstavu. V Komárne vychádzajú komárňovské listy, týždenník. A každý týždeň tam uverejňujú zoznam novorodencov. A to je moja obľúbená činnosť. Pozerám názvy dnes narodených, no Jose, každý druhý je Jose, neviem, či to čítajú Jose, alebo ako, ale fakt je tam Jose Lakatoš. A dve krstné mená. Dve krstné mená, alebo Rea, Tea, Mea, Niska je... Ale čo ty? Od cigána nevezmeš, ale vždy zapýtaš. Dobre, takže ďalšia taká otázka, ktorá z písania, ktorá ma vždy zaujíma. Súcitíš so svojimi postavami, aj ťa rozplačú, čo urobia? No, obrazne píšem o nich preto, aby som nemusel nad nimi plakať, v zásade. Ale že máš takú chvíľu, keď už si robia, čo chcú? To je jasné, to od istého momentu, tak keď raz buchol dverami, jednoduchý príklad, no tak tú ozvenu aspoň pol strana musím niesť ďalej, hej, toho celého. To je ale len veľmi triviálna rovina, hej, to... Mne sa stáva, že sa mi úplne vymknú z rúk a... Si ožíva, žijú svojím životom, ale ja sa tomu teším. A to je tá chvíľa, keď kvôli... No. To je to dobrodružstvo, to je ten tenký krk, keď sa to takto otočí v tých presýpacích hodinách. Lebo to sa nestane raz. To sa proste deje každú chvíľu, každý deň. Len ten piesok nesmie zastať. Stalo sa ti také, že si chcel postavu... Sa stále dívam na to, že ani biele, ani čierne, tak mi to napadlo. Si chcel postavu výrazne, buď to pozitívnu a negatívnu, a ona sa dostala do úplne opačného. Že nakoniec už nemohol byť tak strašne zlý, už musel byť z neho nakoniec dobrý alebo obratine. Ale proti tvojej vôli. Možno, že niekedy v začiatkoch písania som mal takú, že alatés, že som si postavil, že týchto dvoch postavím proti sebe a tento bude reprezentovať hodnotovo môj. Povedzme plus. Áno, a to, či pohrdám, alebo čo sa mi nepáči. Ale už to takto nefunguje. Už nie, už dávno nie. Koniec koncov v tých nedeľných šachoch s Tisom, tam je postava lekárnika Baleku, čo je úžasné. Ten román som
10 rokov písal, vydal som ho v roku 2016, on si žil dávno svojím životom, ale teraz cez Vianoce sa mi ozvala právnučka tohto lekárnika. On je až tak reálna postava? On je úplne reálna postava. A ten dom, v ktorom oni žili, zbúrali predtým, než som prišiel do Bánovie. Tam stojí len platan na námestí, podľa ktorého vieme identifikovať, že tam stál ten dom. Aj ten pôdorys námestia dnes už vyzerá iné. A doniesol mi z rodinného archívu ukázať fotografie. Ja som videl na starých fotkách len priečerných. Všetko tam presne sedí. Aj pavlač, aj kuchyňa, kde bola prípravné. Ale je pravdou, že ja som si samozrejme z odbornej literatúry naštudoval, ako vyzerali dobové lekárne, v akých typoch domov boli a tak ďalej a tak ďalej. Takže ako keby tá svedomitosť v tej príprave sa človeku potom vráti alebo vypomstí, ak nie je dostatočne svedomitý. No a preto to spomínam, lebo pôvodne rozprávačom toho románu som chcel, aby bol tento lekárnik Balaš. Lebo on mi tak najviac súznel s tým, čo som si ja o tej dobe myslel, ako autor. Ale potom som to neurobil, lebo som si uvedomil, že strašne by som tam vytrčal. Že možno by sa to mohlo až k moralizovaniu zvrhnúť. A našťastie osud mi prihral inú geniálnu rozprávačku, tiež s historickým predobrazom, Aničku Žitňanskú, Anču Icíkovú. Dnešnou diagnostikou by ju asi pomenovali ako autistku, alebo Aspergerov syndrom mala, alebo čosi podobného, ktorú som ja stretol ako starú dámu už v dome opatrovateľskej služby, lebo tam môj kamarát z divadla robil opatrovateľa. A vtedy som ešte netušil v 91. alebo kedy, že ja niekedy, len to sa cvak. Jasné, chcem si rozprávať Anička Žitňanská. A už to šlo. A Balega ostal. V románe aj so svojím mudrovaním len už dostal iný priestor, tej hierarchii postal inak. Takže nie, že by sa mi vymklo z rúk, ale modifikujú sa a hľadajú si to svoje miesto, aby boli uveriteľné a aby prosto uniesli tú konštrukciu, ktorú im naložím na chrbát ako autor. A máš pocit, povedzme po 10 alebo 20 rokoch od nejakej knihy, že by si sa k nejakej postave rád vrátil? Prenasledujete, rozprávaš sa s ňou? No nechám putovať moje postavy z príbehu do príbehu. Napríklad, keď som písal veľmi krátke prózy, tak ich protagonistom bol pán Cukor. Je hlavnou postavou v tomto románe. Áno? Áno. Jedno z dvoch teda. Ja musel 10 rokov počkať od toho, aby takých fragmentov pozorovania života sa mi vyrodil jeho celoživotný príbeh. Stalo sa ti, že si mal takú zlú, ja nemyslím odbornú kritiku, ale prípadne pri tom Tisovi, že by ti niekto vynadal za tvoj názor, ktorý je v tej knihe? Že osobne teda nie je anonymné. No tak, Tisovi bolo tak, že v tých Bánovciach chodili ľudia. Toto svinstvo odlokali po knihe, to ja nikdy v živote čítať nebudem. Posielali mi maily, že ma obesia, na besedách mi nadávali, plúli na mňa, keď boli... A ako si sa k tomu stával? No ja som to bral ako potvrdenie toho, že to stálo za to. Lebo keby boli iba tieto ohlasy, tak som veľmi znistený. Dobre vieme, že koľkokrát človek má takúto malú dušičku, že či to vôbec, že či sa oplatí dokončiť vetu, nie tú knihu. Ale mal som to šťastie a zatiaľ mám to šťastie, že mi, nie je to fishing for compliment, akože nie, že by som si povedal, čo si o tom myslí. Ale že mi prichádzajú spontánne, prichádza mi spätná väzba
od ľudí, ktorých ani nepoznám osobne, ale ktorých si vážim, lebo si vážim ich prácu, alebo to, čo ja viem o ich práci. A tie sú bohato vyvažujú takéto negatívne. V tých Bánociach ten Tiso ale žije hádam stále. No to je také domiešané tam. On tam bol totižto 27 či koľko rokov správcom farnosti. A on mal aj veľkú politickú kariéru. Už od 20. rokov. Ale on bol najskôr poslancom v Československom parlamente a potom aj ministrom. Bol ministrom, a to bolo také zmiešané ministerstvo zdravotníctva, osvety a ešte niečoho. A on napríklad sa pričinil o to, že kanalizácia bola vybudovaná. Že bola vybudovaná tzv. Magistrála z Trenčína do Prievidze, ktorá dovtedy sa len tak potácali cez dediny. A postavil tam tú cirkevnú školu spojenú s kultúrákom a tak ďalej. A to vo všetko predtým, že sa stal prezidentom. No a potom, ja som tam učil v tých 90. rokoch, takže a získal som si dôveru tých ľudí, lebo som učil ich deti. Tak jeden mi povedal, že mňa krstil, mňa sobášil, mňa držal na rukách, keď toto a tam. Takže v tomto smere tá oral history je veľmi nespoľahlivá. Je veľmi taká poznačená spomienkou. Kolegyňu som mal ešte v tých 90. rokoch, múdra dáma, partizánka. Ona volala Silko. Tak ako ma vidíte, keby povstanie týždeň dlhšie vydržalo, Tiso sa pridá k povstancom. Čo ti budem hovoriť. Takže je tých milión protirečení, ale v takom nejakom akože štatistickom priereze sú tie Vánoce také isté malomesto ako všetky ostatné. Aj vo vzťahu teda k Tisovi, jak tej. Len neradi tam o tom hovoria, ale z iného dôvodu. No. Vánoce sú také hniezdo oportunizmu všeobecného, že to som málo kde na svete zažil. To je úplné peklo. Nič nemeniť. Všetko nechajte tak. Všetko nechajte tak, jak je. Za 30 rokov tam z verejných peňazí nevzniklo nič. Rozumieš? Ešte tá plaváreň, na ktorú chodíme, je tam staršie než 30 rokov. Áno, opravili diery na chodníkoch, vymenili svietidlá. Všetko. Vánoce mali 25 000 obyvateľov na prelome 80 rokov. Vieš, čo poviem teraz? No. 15. A je tam stále ten istý počet základných škôl. Aha, a kto tam chodí? To mne povedz. Ale vždy povedala som, že si teraz riaditeľ základnej umeleckej školy. Však zlatý koniec tvojej kariéry. Ale tak to je krásna práca. Smerom do školy je to naozaj úžasné stretávať sa s tými deťmi, ktoré v podstate sú svojím spôsobom budúcou elitou. A nie len Bánoviec. Napríklad teraz je nová operná hviezda európskeho formátu Slavka Zámečníková. To je naša absolventka. A kopec iných šikovných ľudí či už študuje alebo skončilo. To len hovorím z umeleckej branži. Športovci, robotka, taký futbalista. Neviem, to všetko možné. Prosto sú tam odtiaľ, to sú šikovné deti. Druhá vec je tá, že doba ukazuje, že dnes rodičia majú iné predstavy o tom, ako sa má štát postarať o deti, keď sú oni v práci. Ale majú pravdu, pretože si teraz predstavte, nie je to tak, ja som chodil do ľudovej školy umenia do Popradu s Ferkom Liptákom. On z jednej dediny z Kišoviece a do Štiavníka 2 km oboja železničná stanica od dediny. Z jednej strany boli sme v lese a mali sme 8 rokov. Žiadny problém chodiť sami. V zime, v lete. Dnes, samozrejme, tí rodičia vozia tie deti, dobre, že nie do lavice, v podstate tašky nosia, nástroje nosia, všetko je. Ja prosto, rodičia, keď ma vidia, už vedia, že tu máš chytať. No a oni k nám aj čakajú. Lebo ich nepustí. Vánoce, rozumiete? Vánoce sú tretina komára, koľko má komárov? 40 000 litrov? Už nie. Tak dobre. Tiež nás je menej. Ale
ale teda rozľahlé je Komárno násobne oproti Bánovciam. No a teraz rodičia chcú, okolo 8 odovzdáme dieťa, a o 4:00, po 5:00 si ho vytvíňame a chceme, aby už teda to bolo postarané o nejakú tej športovej stránke, vzdelávacej stránke, relaxačnej, neviem aký, na jednom mieste. A to ešte aj v Komárne sa to ešte možno dá, v Bánovciach sa už tiež robia zápchy, takže prekonať 2 km o 2:30 popoludní alebo o 2:30 je niečo úplne iné ako v sobotu dopoludne, alebo neviem keď. Takže myslím si, že zmráka sa nad základnými umeleckými školami ako nad typom inštitúcie. A tam ešte sú ďalšie legislatívne problémy. Ale smerom dovnútra je to radostná robota. Nádherná, parádna. Že mi napadlo, keď hovoríš o zvláštnych mladých ľuďoch, mám kamarátov, manželský pár, obidvaja pracujú skôr v tej umeleckej sfére a majú vnúka, takého, ja neviem, povedzme 11-12 ročného. A pýtala som sa, že čo chce byť vnúk a tá kamarátka mi povedala celá zdesená, že chce byť youtuber. Víš, ale to ako... No, budeš youtuber, nie je nič horšie ako letuška. Dievčatá v našich časov, ani herečka, to čo si budem milovať, chcel vyhľadať. No ale ja mám tiež už vnúčence, Alica 5 a Artur rok bude mať. Alica, čo budeš? Alica. Takže... Povedzte, máte nejaké otázky? Lebo chudáka Silva čaká ešte cesta do Bánoviec. Koľko je hodín? Ja sa na ňu teším. Ja len toľko, že v Bánovciach bývala aj pani Hanna Ševčeková. Áno. Ste sa s ňou niekedy osobne? Áno, ona presne bývala vo vile pod školou, kde som učil, na Duklianskej. A so žiakmi sme za ňou chodievali, radi a často. Ja som odkiaľ Slovenčine. Bola 3-krát pomaly. A to bola milá dáma. Vieš, ako bola vzdelaná tá Elena Čepčeková? Elena Čepčeková bola prvý živý spisovateľ, ktorého som videla, keď som bola druháčka. Má obrovský červený klobúk. A mne to nejako spojilo, že Čepček a klobúk. Ja som si myslela, že to je povinné, že byť spisovateľom, spisovateľkou. Spisovateľka znamená mať klobúk alebo Čepček. To bolo na výber. A ona v tom klobúku, vieš, čo to bolo pre 6-7 ročné decko? Dáma v klobúku v miestnosti? V živote som nič také, však nakoľko vtedy ešte ani televíziu sme tuším nemali, to však ako... Víš, že koho som ja takto ako prvého spisovateľa? Živého. Tuším, že to bol Válek. Šiha. Oni tam chodievali na besedy, to mali také výjazdy, a už keď prišli na východ, tak už prosto to tam obrážali. Ja som ich zažil, Mihalika, Válka, Horova. Mihalika som aj ja zažil. Viem, čítal som. No, vždy daná čárska básnička povinne, tie besedy boli strašne formálne a vždy boli opity. Vždy aj čo sme my mali, tak jak vchádzali do miestnosti, za nimi ten odor toho. A vieš, že to vtedy bolo úplne normálne, ako priznajme sa. On ešte fajčil počas besedy, kde sme boli tento Válek, si pamätám, kde si? Ja keď som prišla do svojho prvého angažma v divadle, riaditeľ ma privítal tak, že otvoril sekretár, nalial vodku, to bolo ráno, nalial vodku do 2 pohárov, povedal na zdravie, vítajte kolegyňa. Vydržite, ja potom pôjdem. Ja som ťa nechcela vyhodiť Toto príjom vám musím povedať. Rusínske divadlo, ktorý sa volalo Ukrajinské národné divadlo v Prešove. Turk sa volal, dramaturg dlhoročný, osobnosť veľká, vzdelaný človek, ťažký alkoholik, všetci strašne chlastali. A prišli robiť inscenáciu 3 vegetariáni a abstinenti. Triedny nepriateľ. Režisér Vlado Sadílek, scenograf Bystrice, Dušan Krnáč a dramaturg Ľubo Šárik. Všetci 3 bradatí, maličkí, jeden pod pazuchou scenár, druhý maketu scény, tretí nejaké
nejaká pomocná literatúra, napochotovali tam. Vy máte takú nežnú priadku oproti, čo sú normálne, aké z hobití domčekov povyliezali. Celý súbor posadil, vlasy uterek, ponadiebol. No, popijom. Sadil ako. Ty napijat? Nemohli nechať naliaté, tak všetkým ostatným ešte jedno vypili jeho. Keď aj tretí povedal, pri rundy, no, tak keď vy nepijete, divadlo u nás robiť nebudete. A robili? Robili. Tak tam prišli, tak tam vypochodovali traja trpajzlici. Ale víš, že sa tie časy zmenili, ešte keď som bola v divadle, tak nejaké také tie, že 1. máj povinne ísť do sprievodu a to začínalo tak, že skoro ráno v tej spodnej miestnosti v divadle, tam bol obrovský stôl, fľaša vedľa fľaš. Pred príchodom na stanovište či zoradište už boli všetci podnapití, ale to... Jak sa človek mal brániť na 1. mája? Tak ale asi... Ale môj otec mi povedal, keď som išiel do gymnázia, keď bol radíne, žiadny 1. máj, nič, samozrejme v žiadnom prípade. Co? Do 1. májového sprievodu? Zober to do cirkulára, ísť. Tak, ja som dodnes nenavrel odvahu urobiť ten happening. Ideš v sprievode 1. mája, ale ja to v nejakom filme použijem. Nech tam bude jeden tlk, čo bude ťahať cirkulárku doma robenú za sebou. Ja som tiež moc tých 1. májových sprievodov nedala. Veľa ľudí na to dneska spomína ako také vyvrcholenie toho... Nie, ja som absurdity. To sa pílilo drevo. Dámy a páni, ešte, lebo strašne mám taký nepríjemný pocit, že čaká v tme cesta hodinu a pol, 2. Nie, tak dobre. Ja som za veľmi rád prišiel a cestu speciálne užívať zážitky s vami. Nemáte? Ja sa naopak vždy čudujem, Ježiši Kriste, čo ja tým ľuďom poviem, keď vojdem, vieš, do tej miestnosti, kde mám beseda. Oni prišli s nejakými očakávaniami. No dobre, áno, to nedopadne. Že si spomínam, sa mi raz stalo, že ma pozvali na nejakú školu na besedu. Prišla som, tak ako som si tam sadla a tá pani učiteľka povedala, no tak vám predstavujem, toto je pani Kapitáňová a ona vám všetko ostatné povie sama. A tak poznáš. A teraz si čak, a čo pre Boha, že ich to nezaujíma. A ich nezaujíma. Jedna príhoda. Kaliketes Bagala nás svoj času vozil po Slovensku jak taký cirkus. My sme mali toľko vystúpení a besiedy jak Rolling Stones. Prosto. Myslíš, že vy pokaz? Áno. No ale aj na besedy sme chodili. Ja som zažil krásne takéto výjazdy s Kornelom, Pálom Vilikovským a párkrát sa aj Tomáš pridal. Takže to boli také besedy. Viete, v tých na prelome 90. a miléniových rokov tá slovenská literatúra pre tých mladých ľudí to bolo niečo absolútne vzdialené. Tu už teraz trošku je tak inak to vnímané, tá pôvodná tvorba, ale vtedy prosto milovali len všetko, čo prichádzalo zvonka. Takže po 15 minútach sa títo páni odpojili, zabudli na publiku a tak sme sa medzi sebou začali. Ale ešte jeden horší prípad bol, ten náš vydavateľ, a to bola iná zostava, nebol úplne celý živý dôkaz, ale bol tam Laco Kerata. Počkaj, musíme povedať, čo je živý dôkaz. A živý dôkaz to bol literárny kabaret, v ktorom sme vystupovali Bagala, Janček, Kerata, Karol D. Horvát, teda tak má umelecké meno, a ja. A striedalo sa tam slovo, prozaické, také pankárske to bolo celé, no. Spievali sme, taký najkrajšiu recenziu, kde sa pýtala Kornelfeldová Ivana nám na to napísal. Áno, Kornelfeldová. Od čias Lasicu Satinského, my sme si, ja som zaramovali. No, ale neboli celý živý dôkaz, ale prišli sme na besedu, ale to bolo tak, že tam mal tých 100 kníh Tatravanky. Áno. Prosto on vydal knihy a
nikto to nečítal, tak to získal grant od Tatrabanky a vlastne to rozdával do školských knižníc a bolo to spojené s tým, že tí autori si tam šli prezentovať. No ale vymyslel to tak, že sme išli v jeden deň, že Žilina, Martin a ešte Rajec do gymnázií. Však dobre, tak dve besedy, síce sme boli už takí, že ale áno, lebo utiahnuť tam 60-80 stredoškolákov, ktorí majú asi taký záujem o nás ako topiaci sa na núd alebo čosi podobného. No ale on ešte, že v tom Rajci, že tam nás počkajú, že on sa teší. No ale samozrejme sme sa zdržali na miesto, ja neviem, o 2:00, sme tam prišli o 3:30 a teraz si predstavte, že tých gymnazistov po vyučovaní tam držali hodinu a pol, čakali na nás. No a to ešte bolo spojené s tým, že ten Kali mal povinnosť vyvliesť tých 100 kníh v tej škatuli, vystaviť ich, postaviť takéto banery a tak ďalej. Tak nás tam nahnal, že vy už besedujte a ja budem so školníkom nosiť knihy alebo si podobného. No ale to bolo postavené na to, teda, že on nás akože moderoval. Tak čo budeme robiť? Laco Kerata, on je nesmierne muzikálny a má nadanie na jazyky. Tak, Laco, choďte zaspievať po švédsky. On tak tiež tak kuriózne vyzerá, tak sa tam to postavil. Nasratí gymnazisti. 2 hodiny čakali, že 4 plácky, jeden sa postaví a začne po švédsky spievať. Švédština nezabrala, tak daj niečo po indicky. Že nás vtedy nezabili, to sa čudujem. Ale tie cesty z Kali boli naozaj úžasné, pretože tá beseda, na tu sa zabudlo, ale naozaj cestovať s Tomášom Janovicom, s Kornelom, to bolo honorár. My sme sa, ja som na to chodil úplne povedané kvôli tej spoločnosti, ktorá cestovala. A tie besedy sme už prosto brali ako nutné zlo. To bola zámienka a tá krása bola cesta. Ale potom to dopadlo tak, že nás hrešili, že nepíšeme, a kedy máme písať, keď nás furt láčiš aj mačence hore dole po republike. Ale v podstate, vieš čo je z Kali? Potom ti poviem. No zostal vyznamenanie od prezidenta. No ale tak... No. To bolo veľmi pekné gesto, naozaj, pretože ak... Stranaráku sa musíme spomenúť v tejto zostave, v tejto party. Áno. Vidíš, toto ešte, kto zo slovenských spisovateľov je tvojmu srdcu, vkusu, názoru najbližší? No. Ale poďme od starších. Chalúbka. Obaja. Aj Samo, aj Jan. Každý z iných dôvodov. Hroboň. Joj, to je môj veľký. Záborský. Jonáš Záborský. Tajovský. Marč Ivan, dramatikov ešte, aj Karváš v niektorých veciach. 7 svedkov nedal dopustiť. No. Tymrava samozrejme. Kukučina som miloval, bože, jak som to rád čítal. Koho? Kukučina. Ja. Kukučina. Čím som staršia, tým ich mám viac rád. No? No, začínam im asi rozumieť. Asi tej dynamike toho. No tak určite Pálo Velikovský, Rús, pán Kopčín. Ako si na tom s Pišťankom? Má svoje zásluhy o slovenskú literatúru, ale to je len vkusová vec. Ja to nekomentujem, ani to nie je v kvalitatívnej rovine komentár. Mne sa možno práve páčil práve v inej polohe ako Ja Pála Rankova mám rád jeho poviedkach. Je taký spisovateľ, ktorý tu je neznámy a má výborný Patarák. Jano Patarák. On je Rusín, bol teda. No a samozrejme, Stano Rakus, Pála Velikovského som spomenul na prvom mieste. Aj keď viem, že by som ani nemusel a nemal, ale ja mám rád aj niektoré Mihálikové básne.
Povedzme preklady, ale Koho? Mihalika. On, jak furt zatracoval svoju dekádu tvory predtým, on tam prosto mal, no ale Ondruš určite, aj Válka mám rád. Toho. Nedá sa nemať rád, len tam... No a čo? Nemôžeme povedať, no a čo? No tak áno, nedá sa To povedať. musíme No, tak Sviečková. vážiť. Vážiť. No slovo je peklo, hej, to je... Ale tie hrané veci sú fantastické. Ja som aj ponúkol Národnému divadlu, aj sme to tam mali robiť, len tam sa tak často menilo vedenie, že kým tomu prišlo, som vymyslel taký koncept divadla poézie, lebo Jamnického som ako chlapec spoznal, keď som poslali do vyhnanstva. A ja som divadlo poézie, to ma rád. Smutná, ranná modlitbička. Chcel som posadiť proti sebe Rufusa a Válka. Okrem iného preto, že Válek začínal v kresťanskej moderne a skončil ako angažovaný ľavicový básnik. A Rufus, ten začínal zase ako angažovaný ľavicový tvorca a skončil ako kresťanský mystik. A takto som ich chcel nechať sa pozrieť v tej smutnej Pri rane. tom kresťanskom mystikovi si nespomenul Vítan. Ako si na to to by ma bolelo, keby si Nepospomínam si, Válu mám rád z vašich rovesníkov. Tvoje pohrávanie sa so slovom je radostné jednoducho. No a z takej tej teraz vykritujúcej generácie slov sypania... Nebudem sa tváriť, že mám v tom prehľad. Nemám v tom prehľad, to tak epizodicky. Možno tá Kalmela, čo žil vo Fínsku. Jaj, áno. A Dobrakovova. To, ešte tie prvšie veci možno, áno. Janko Púček. Púček. Ten ma tiež vie osloviť. On je tak nečakane nežný. Taký naozaj Ale medom. tak autentický on je. Ale pravím, to nie je, to je tak... A ja už to nesledujem, pretože mi to splýva. Tá Ja, najmladšia. nie, že by... No, čo sa budeme tváriť? Tak prosto oni už žijú inými témami, inými pohľadami. Tak to môžem ešte. A čo rodosloboda? Jasné. Pravím, že to v žiadnom prípade nebude úplný výpočet, to sa takto nedá. Ja zbožím aj pána Balaka napríklad. Ladislav je bol výborný, jo. No ale môžem k tomu slovu. Áno, blbo som zareagoval, že no a čo, nie je to no a čo, lebo však dajme vie, ako sa angažujem. Inak mimochodom som obdivovala dceru, keď boli protesty za slušné Slovensko, tak vaša dcera bola tiež... Ja, tam bola holokyňa to, výborne, áno. ale ťažko si to odskáčal. Ale ja som sa tak silná bála Polska a vlastne celý život som v podstate robila jeho poéziu, alebo tretím pietníkov a tak, ale takže preto som tak reagovala. Mala som tu čest pána Válka aj osobne párkrát byť s ním v kontakte. Keď som sa kedysi volala Rajsová ešte, áno, no takže, alebo vtedy minister kultúry. No tak, ale čo sa týka toho, čo ste hovorili, si o to slove. Mám všetky zbierky a okrem slova mám aj pána Válkom, aj venovanie, aj podpísať. Ale páčilo sa mi onoho času, keď to začalo aj ten film Bálek a tak ďalej, tak sa mi osobne, lebo mi to aj uľahodilo, veľmi páčilo vyjadrenie pána Lasicu. Že on zaznávame to slovo, ale že niektoré básne, že skúsme a konkrétne aj slovo, skúsme nájsť tam naozaj taký pračlovečenský, že majú tam pračlovečenský zmysel. Tam som sa potešila, pár Lasica to hovorí, lebo to nebolo mi až všetko trplo, keď začalo sa o tomto, že... A však to tam je, a to je ten problém, že ja nemám rád také požmurkávanie na diváka, však my vieme, teda na čitateľa, však my vieme, o čom hovoríme. A toto tam je, lebo on to urobil,
ale on bol natoľko zručný manipulátor, že on si hneď vedel v ďalšej strofe urobiť alibi. Takže, a on to robil vedome. Ja som sa s Mierkou Valovou o tom dosť veľa rozprával, s dcerou. A ona s týmto má veľký problém, hej, že to nie je jednoduché. Ale ja to nechcem súdiť, hej, len hovorím, že to prosto treba, bez toho globálneho kontextu to nemá cenu čítať. A ja viem, že Kornéliovho Sida by sme mohli tiež takto podrobiť Dona Kichota kontextovej kritike, keby sme mali dostatok informácií autentických o dobovom kontexte. Nemáme ich, je to vyžadané, je to premlčané. Predstav si o Vianovi, keby sme všetko vedeli. Majakovský. No. Brodský. Ja neviem to všetko. Vysocký. Ale tak dáme to jednoznačne. Jevtušenko. Tak toto je velikánska téma. Človek, autor, dielo. Máme vedieť, nemáme. Toto je naozaj taká téma, ktorá je v podstate kvadratúra kruhu. To nikdy nevyriešime. Máme vedieť, nemáme vedieť. Je dôležité vedieť, aký to bol človek, či to bola sviňa, ale teraz nemyslím tým pre Boha Válka. Alebo to nemáme vedieť a nechať si tu čítať tú knihu ako niečo, čo nám spadlo z vesmíru, bez týchto súvislostí. My tu máme pána docenta literatúry. Povedz, Paťo, čo si myslíš o tomto? Ja mám známeho, ktorý nedá dopustiť na verše, ľubostné verše Pavla Kolša. Áno, alebo horou zase Zemplínu. Ako tá lyrika venovaná Zemplínu. Nie, my sme ako všeobecne ako človek, autor ako človek, autor ako, dajme tomu, veľmi to preženiem, dajme tomu masový vrah. Napriek tomu napíše dielo, že keď nevieš, že bol masový vrah, tak si povieš, máme vedieť. No takto znie moja otázka. Nemusíme to vedieť, lebo to dielo je podstatné. Nech sa páči, pán doktor. Lebo mňa to tiež veľmi fascinuje, že ako keby existovali dve také tie nejaké závažia. Jedno závažie je profesijné, čiže čo ten človek ako v rámci svojej profesie urobil a zanechal. To môže byť aj v medicíne, že bol niekto vynikajúci doktor, že svedačný operátor, ale ináč to bola sviňa. A teraz ide o to, že čo prevažuje, či máme naozaj sa postaviť k tomu, akože teda, že je to vlastne, ako hovoria Angličani, negligible, že proste, že sa môžeme na to ukažovať, ale že ostáva to profesné, čo potom človeku dostane, či to naozaj je schopné vyvážiť. To je tá otázka. Áno, ale to je večná otázka. Ja si niekedy myslím, že nechajme človeka robiť tú jeho profesiu a trošku zabudnime na to, alebo buďme takí milosrdní k nemu, že keď je to taká sviňa, no čo už si? No vo všeobecnosti k spisovateľkám a spisovateľom treba vychádzať z toho, že sú to svine. Lebo žijú z cudzích osudov. A keď nežijú, tak ich fabulujú tak presvedčivo, že to potom formátuje naše osudy. Ale to je samozrejme pokus o bon mot. Nečakajme charakter spisovateľa, lebo potom veľmi rýchlo tým utrpí kvalita literatúry. Stane sa to moralitou. On jednoducho potrebuje byť angažovaný, ale ako občan. A keď sa rozhodne spojiť svoju spoločenskú angažovanosť so svojím písaním, ako napríklad ja to mám tu, ale tak to je publicistika v zásade, hej? Tak potom by mal byť koncízny a dôsledný a mal by žiť to, čo píše a písať to, čo žije. Ale ak je to tak, že si môžeme dovoliť ten luxus byť ušetrený od autora, zaoberáme sa dielom. To dielo by malo byť zaujímavejšie ako autorov život. Lebo inak sa to bulvarizuje strašne. No ale ja som, vieš, strašne by som sa chcela vrátiť do doby, keď som bola nepoznamenaná poznaním o autorovi. Neboj sa, to príde. Už je to. Myslím, že tá míra je dôležitá, aby ten autor nebol extrémny.
tak samozrejme, keď žije taký celkom usporiadný život, tak čo ja viem, ale tak extrémny, a nezabudeme na ten talent, ten je dôležitý, ten je najdôležitejší. Ale zase človek zamestnaný písaním nemá čas na veľa iných vylomení. To tak je. My sme zamestnaní. Milo Urban je taký geniálny spisovateľ. Hronský. Tak Ondrej Vyvolal. Ale to je proste, toto je vo mne až schizofrenické, keď niekto povie, že Milo Urban, však preboha šéf-redaktor Gardistu, tak naozaj mám chuť zakričať, ale písal geniálne. A keď niekto povie, písal geniálne, ja mám chuť zakričať, ale bol šéf-redaktor Gardistu. Vo mne sa to schizofrenicky bije. Ako si na tom ty s tým? Je to tak, že áno, jeden deň by som ho kvôli tomu hádal do ohňa, jeho knihy, a druhý si poviem, budem sa tvariť, lebo mal slovo to napísať. Je to, čo povedal pán doktor, nevyriešime to. Mnohí riešia Hamsuna takto. Áno. Svojho ikonického autora. Bez Hamsuna by mnohská literatúra nebola tam, kde je. Hej? A nie je zďaleka jediný ani to. Steinbeck napríklad, ako mnohí, no. To je dobre. To už. Ako pán doktor povedal, súhlasím, ale nie je svinia ako svinia. Je aj väčšia svinia. Myslím si, že keď sa... že tuto nájdeme aj 5 aforizmov na túto tému. Viete, čo ma strašne bolelo? Keď toto všetko začalo okolo Válka, že až tak veľmi, lebo však sa vedelo, že aj minister kultúry, vedelo sa, člen predsedníctva UV a tak ďalej. Ale teraz, keď to začalo, aj tie firmy, aj to všetko, tak úplne na Kubíne až s dešpektom na vás pozerali, že v tejto dobe ide recitovať Válka. Tak ale to je svedectvo nie o Válkovi, ale o tých ľuďoch, ktorí sa k tomu tak postavia. Ale mňa prekvapilo napríklad v tomto smere, aj keď veľmi uznávame všetko, tak ma prekvapila Janka Čajková napríklad. Ale prebože, nemá vás čo prekvapovať. kvalita je... Kamenistý, dlhoročný redaktor denníka Zmena, recenzent, kultúrneho života, chvíľu. keď sme ako študenti s Karolom Horvátom na Akademickom Prešove zahrali inscenáciu Koprcajúca vojaci, čo sme si požičali repliku z Eisensteinovho scenára z Odeských schodov, tá legendárna scéna. A tá inscenácia bola trápnučka študentská, ale Karol bol diktátor, ktorý sa zle zobudil. Ja som bol jeho minister vojny. A taká krásna spolužiačka stála uprostred javiska so zaviazanými očami, držala meč, opierala sa o meč. Tak keď sa on zle zobudil, sa ma pýtal, čo budeme dnes robiť. A ja som mu povedal, to bol rok 82 alebo 3. No čo, tak aby sme si spravili náladu, tak obsadíme nejakú malú bezvýznamnú krajinu na západ od nás. A Jan Kamenistý na to napísal, bolo trápne pozerať sa na mladíkov, ako z javiska urážajú socializmus. Je to v archívoch Zmeny dodnes. Jan Kamenistý? Áno. Aj. Áno. A ja koľkokrát sa potom s Janom opili. Dobre, posledne, čo je Válkovi, ale však nebyť jeho ako ministra kultúry bohovský veľa umelcov pomáha. Ja som sa s tými umelcami rozprával. No toto sú tiež iné názory. Asi sa bol môj učiteľ autorskej tvorby. Aj Marianom Vargom sa robil inscenácií, aj s Kornelom Feldvárim sa o tom veľakrát rozprávali. A Marian Varga čo na to môže? Marianom Vargom dám inú príhodu. Jana Melkoviča tiež zrejme zachytili. A bolo obdobie, keď Marian Varga, on bol nesmierne vzdelaný, veľa čítal. Bolo parádne sa s ním rozprávať o literatúre. Mal som teda to šťastie, že som... Pokiaľ si mu rozumel, lebo ja som moc nerozumel. To si zvykneš. No a jeden čas on sa nechal vyprovokovať k tomu, že a teraz ešte denník niekto sme ešte písal také... Do Domina. Alebo do Domina? Do Domina. Ja som bola pod ním, no. Tak do Domina. Také úvahy o hudbe. A napísal jednu úvahu o tom, že hudba nemá obsah. To je pointa tej jeho úvahy. A
teraz chystali sme nejaké podujatie, ktoré sa stretli na Mestskom kultúrnom stredisku Bratislava, u pána Schwarzeneggového. Marian už sedel v kúte, čibuk. Do toho vošiel Jan Melkovič. Maria, Bože, ja ťa nadrítim, ja som bol v nemocnici, ty mi zachránil život. No, tu ti ja zachránil život. Ty si tam napísal ten článok, že huba nemá... No, huba nemá, čisto forma. To tvoja kasela. Takýto, čisto forma, je to forma. Tak. Ale to by ste asi museli poznať, aby to bolo to úplne presné. Takže sme sa to dostali, že áno, aj na to sú iné názory. No a toto je, vidíte, krása literatúry, ktorú som si nechal nakoniec, že ona dokáže spojiť nespojiteľné bez toho, aby si to vynúcovala. Tak celkom prirodzene a spontánne prosto vytvára, triedi, filtruje. Už len v knihu predstav si všimnite, aké typy ľudí pri akých pozíciách stoja. A to je úplne parádne. No a s kým sa, o čom rozprávaš? Kto čo číta, môžeš si povedať svoje osobné dojmy. Aj keď dnes už to je zložité, že keď boli mladí, tak všetci sme čítali to isté. No áno. Toto je... Je to zložitejšie, no, tak čo už to robiť? Musíme to žiť. Ale vieš, to už je úplne posledné. Vieš, čo ma stále fascinuje? Ako pracuje mozog? Ty to vieš? Nevieme. Predstav si, že čítaš knihu vetu. Na strome sedel malý slon. Ako ten mozog, keď si prečítaš vetu na strome, všetci si predstavíme strom. Že to ten mozog baví nevedieť, ako tá veta skončí, ale si to predstavuješ a teraz takto čítaš tisíce viet a ten mozog si to neustále... A toto ma fascinuje, že napríklad túto vetu, na strome sedel malý slon. Že som tak chcela vedieť, že kto si čo pod tým, aký strom, kde je, kde sedí ten, kde volá, čo sedí, potom zistíte malý a my ešte nevieme, čo bude malé, ale mozog si to zakomponuje a vie. Vieš prečo? Ale je to trošku inak, ale pre mňa má obrovský asociačný potenciál veta, ktorú som, teraz ja už pri sávačku neviem, či čítal nejakom scenári alebo čo, ale Pavel Vilikovský jej parafrázovaním robil krásnu knihu. Tá veta znela v mojej hlave. To je dávno, to je 40 rokov. Určite dlho predtým, než ten Pavel tú knihu napísal. Cez cestu prebehol pes. Konec. Čo všetko sa mi prosto tam rozbehlo. Tak by som chcela vidieť, že cez akú cestu. Čo si kto z vás predstavil, že aká bola cesta, A to prosto, aký bol tam pes? je zakodované toľko, to je jak v CERNe, jak v nejakom tom urýchlovači, tam je zakodované toľko energie. A Povedz, ja potom poviem ja. Povedz, akého psa si predstavoval. Akú cestu a akého psa. Nebudeme odkúkávať. Hranovnica, výjazd na Vernár a taký čokel, to je vedľašia dedina. Taký čokel, ktorý... Taký, ktorý je rád, že je rád. No. Ja som si predstavila veľmi, veľmi hustý les, cestu a ten pes je taký žlto-biely. To je znovu čierny. Povedzte, A taký neprebehol ešte cez cestu. a prebieha takto, prebieha diagonálne. No, Tvoj pes tiež diagonálne. Váš pes ako prebieha? Tiež diagonálne? Ale môžete je to... Predtým, čo sa stalo, No čo dobre, sa potom stalo, to je len ten... čo ďalej po tej ceste. Áno, ale tie slova, že nevieme, ako bude tá veta pokračovať a my si to už predstavujeme. No, a to je... Že sa to chce tomu mozgu. To je sa chvíľa. Pardon, nech sa páči. Ja som chcela povedať to, že literatúra, alebo teda veda, ako vzniká, si ju predstavujeme, výklady má iný problém, pretože to rozum a tam je hneď vidno. A
A to je aj problém transformácie literatúry do filmov alebo aj do divadla, lebo vo filme musí byť vidno tú cestu toho psa alebo toho slovu. A preto ja napríklad... Tam je problém prepisov literárnych. Áno. Preto ja napríklad mám stále, aj keď milujem film ako taký, stále mám komplexnejší, bohatší, dlhodobejší zážitok z prečítaného, než z videného. A to som teda výtvarník, to som akože homovizuálny. Vyučený. Respektíve režisér. Nech sa páči. Martuška, povedz. Môžem? Áno, nech sa páči. Môžem odbočiť trošku? Odbočuj. Celý čas odbočujem. Áno, ja myslím, že som dobre počula, že vy ste aj filmový režisér. Divadelný. Ale aj filmový. Aj filmový. Ja sa len chcem spýtať na názor, ako možno, že to bude smiešné. Nebude, povedz. Nie? OK. Ešte sa vás pýtam osobne. Vy ste tam zo Spišu, takže pre vás je prirodzené, že viete a rozumiete východňarčinu. Toto je pravda, to je jak mne. A ako Slovensko má aj také časti, kde teda tú východňarčinu nerozumieme. Teraz chcete natočiť nejaký dobrý, už možno niekto vie, o čom chcem hovoriť, úspešný, dobrý seriál, jedno s druhým a dáte to teda do tej televízie na celé Slovensko, lenže tam tí ľudia hovoria 80% východňarčinou a koniec je ten, že napríklad niektorí ľudia dosť je nás za to na Slovensku, teda vypnú to, pretože fakt nerozumejú tej východňarčine. Že či titulkovať? Nie je titulok, nie je nič. Vypnem a nebudem pozerať. Ale nerozumiem. No ale toto nie je zase... Prečo taký film vznikol? Len pre východňarov? To je otázka ani nie pre scenaristu, či pre režiséra, alebo pre hercov, ale pre marketérov. Oni si to tak nejak zrátali, že tento typ exotiky bude fungovať, nedomysleli to, alebo ja neviem, alebo to zle odhadli. Predpokladám, hoci som nevidel z toho minútu, že hovoríte o nejakom filme Terebež, alebo... Áno, konkrétne teraz začal seriál. No, alebo Milka Zimková, Paslakovie na betóne. Iveta, teraz. Ja som to nevidel, takže... Iveta 2, alebo niečo. Nemám to. Neviem, pretože už som si všimla, že keď je aj, neviem pomenovať presne ten film, ale češtinu, teda keď je tam nejaká čeština, možno, že už v služke, a už tam boli titulky po slovensky. Hej? Možno sa spamätajú, urobia to. Ja fakt nemám ani len názor na toto, lebo ja si zase uvedomujem, že slovenčina má veľa podobov. Viete, ako sa povie cogito ergo sum po zemplínskom nárečí? Povedz. No, ako? Dumem tami. Dumem tami. A що ти будеш вчити ті годи простати? Так ти підріжу. Takže, a mnoho iných, hej, ešte Guralčina a tak ďalej, ešte guralské nárečie z Severného Spíša a z Moravy, je asi trošku iné. Prečo to robia, netuším, ale viem ako tvorca, napríklad aj v nedelných šachoch, ja som chcel stvoriť neexistujúcu slovenčinu. Lebo som si povedal, že Tisovi ja ako autor nevložím do úst ani jednu vetu. Nemusel som, pretože Slovenská akadémia vied vydala v 3 alebo 4 zväzkoch všetky jeho publikované verejné prejavy. Od prvých článkov, ktoré ešte písal do Nitra Hydla po maďarsky z východného frontu ako polný kaplán. On sa aj Tiso písal do 19. a 18. roku. Až po jeho obhajobnú reč v 45. roku pred 47. pred tribunálom. Všetko tam je. Takže ja som len povyberal z týchto dobových dokumentov, z týchto prepisov jeho vety, ktoré sa mi hodili po obsahovej stránke. No ale ak som nechcel, aby tam tá jeho slovenčina trčala, tak tá moja
odohráva sa v 30. a 40. rokoch. Mám už svoj vek, ale v 30. a 40. rokoch slovenčina inak vyzerala ako hoci v čase môjho detstva. Tak som musel a štúdiom dobrových dokumentov a tak ďalej som nasal podobu tej slovenčiny ešte bohemizovanej silno, ešte tam bolo veľmi veľa českých výrazov a tak ďalej. A keď som písal barónku, opäť tam je asi 7 jazykov použitých, lebo Spiš je taký. A musel som, keď som to nechcel prekladať, tak som musel postaviť ten odstavec tak, že otázka padla po maďarsky a niekto odpovedal po tokši, alebo po tokši, je severospišské nárečie, alebo po nemecky a tak ďalej, aby si to vedel čitateľ vyskladať. Robil som inscenáciu pre Košické divadlo, bože, aké tam je maďarské divadlo? Tália, ďakujem pekne. O Šandorovi Márajovi v 2014. Opäť 5-jazyčná bola tá inscenácia. A neprekladalo sa, netlmočilo a fungovalo. Takže, no len je iné samozrejme to robiť pre komorné publikum, pre čitateľa, ktorý má svoje a iné pustiť do televízie, kde to prefrčí z človeka, takže neviem vám na to odpovedať, že prečo zvolím takýto. Ešte pán doktor, ste sa chceli niečo opýtať, nech sa páči. Ja som len takú vec, že ja tiež som sa pokúšam sa o literatúru a vstúpil som do nej v pokročilom veku, tak by som to povedal, ale mňa čo napríklad na tom celom tej literárnej tvorbe, alebo aj pasívne nasávanie literatúry ma veľmi fascinuje to, ako sa len, by som povedal, poradím slov, zrazu zmení kompletne aj ten váš pes, ktorý prechádza cez cestu. Keď napíšete, že pes prešiel cez cestu, alebo prešiel cez cestu pes, alebo aj pes a tak ďalej. To je fantastické, to je pre mňa napríklad jedna tá... No ale ty ste vlastne dali korunu tomu, tejto našej debate o podobe jazyku. Ak má postava hovoriť živým jazykom, ak má byť uveriteľná, musí hovoriť živým jazykom. Ak má byť ten jazyk živý, tak on musí v sebe niesť tú energiu naviazanú, najmä ak je to príbeh prímo od niekud, na dobu, miesto, charakter situácií a tak ďalej a tak ďalej. Preto je toľko podôb toho jazyka jednoducho, lebo v toľkých podobách sa on realizuje. No a potom to preniká samozrejme aj do umeleckej tvorby. Nech sa páči. Ja sa chcem spýtať, že prečo si máme adoptovať svojho intelektuála? Inak pre tých, ktorí nevedia, to je názov tejto knižky. To nie je Bláha Noval, keď som ja. Jeden čas som chodil ako takýto vyčasaný pavian, lebo som mal kaderničku, ktorá povedal, tak som prišiel sa ostrihať, som vám pozrela, spravím vám účes, vy máte na to. Vyčasaná. Potom som to opustil. No ale otázka to bola iná. To je kniha esejí a glos venovaných spoločenskému dianiu za posledných 15 alebo aj 20 rokov. No a tak sa volala jedna z nich. Myslím, že je to inšpirované tým, že pred nejakými 10-15 rokmi prišli do módy, objavili sme potraviny priamo z dvora. Lokálne potraviny. Dnes už je to fenomén, ktorý to bolo také, že adoptuj si svojho pestovateľa zeleniny alebo chovateľa zajačikov alebo sliepoček. A ja som toto ponúkol čitateľom, ktorí sú leniví myslieť, že nech si takto adoptujú niekoho, kto za nich premyslí tie spoločensko-politické súvislosti a potom poradí, že koho voliť, koho nevoliť a tak ďalej. Veľmi zjednodušene, ale tak nejak je to myslené. No prosto, že zišlo by sa nám viacej hovoriť, až keď myšlienka sa dotkne mozgu. Bolo by to nádherný koniec besedy, len som si uvedomila, že som ti zabudla povedať, že ťa pozdravuje tvoja prekladateľka do maďarčiny Tünder. Vzácný človek. Dneska mi písala, že určite ťa mám pozdraviť. Ďakujem. Prosím vás, viete, čo to je, jaká poctivá robota od nej?
to je, koľko chýb po mne došlo. Myslím takých, že raz som nazval postavu Peter a potom Milan. Ale na 400 stranách, keď sa tam vyhne raz, dvakrát teda, tak sa to prihodí. Palo Vilikovský raz povedal, že on nebol na reče, keby postavy nemali mena, lebo tak si ich pletie. Ale no dostala cenu Imre Madáča za preklad do maďarčiny nedeľných šachov a teraz sa trápi s Barónkou. Už sa dotrápila a Barónka má taký šťastný osud, že ju Maďari to proste... Ale už som videla titulku, že No už už to je... no. Nie, chystajú to už asi robia marketing, lebo máme sa do Budapešti na festival kvôli tomu, aby sme tam prezentovali. Ale Maďari to proste vedia s tým marketingom vlastnej literatúry robiť po tej technickej stránke. Teraz sa nebavíme o tom, že to má tiež prosto svoje úskalia, ale jednoducho získali grant európsky, kde cez maďarčinu sa vlastne z každej európskej krajiny za každú dekádu, odkedy Európska únia existuje, dostane jedna kniha. No Barónka má to šťastie, že bola vybratá za druhú dekádu 20. storočia za slovenskú literatúru a potom ona pôjde teda aj do prekladov tých ostatných krajín. Gratulujeme. Ďakujem. Ale poviem teda tú prekladateľskú robotu samozrejme robila Tinde Mesároš. Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne Silvovi, že Ja ďakujem za pozvanie a za pozornosť. Dúfam, že takú dlhú cestu budete mať aspoň z polovice taký príjemný pocit z tohto večera ako ja. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne.